Za výkon samice Takina indického by sa nemusel hanbiť žiaden olympionik. V košickej zoo prekonala úctihodné 2,20 m. Samička Takina patrí medzi párnokopytníky. Výzorom pripomína malého zubra, tvarom hlavy losa a rohami pakoňa. Jej skokanský výkon prekvapil aj pracovníkov zoologickej záhrady. Napriek všetkým odporúčaniam a poznatkom kolegov novodovezená samica prekonala najmohutnejšiu ohradu v našej zoo, čo je v podstate ohrada bývalého výbehu pre zubrov. Zviera pomocou loveckých psov lokalizovali a včera neďaleko obce Kostoľany odchytili. Vedenie zoo je vďačné aj za pomoc miestnym obyvateľom. Ona je veľmi taká priateľská, bola rada, že sme ju našli. Nehrozilo nebezpečenstvo obyvateľom? Nie, určite. Je to kopytník. Samozrejme, tak, jak som povedal, ku každému zvieraťu, keď sa priblížite bližšie, ako je jeho úniková vzdialenosť, tak nie je to rozumné, ale dokonca tam s nami čakala, kým prišli kolegovia s bedňami a kým prišiel pán doktor, hlavne s narkotizačnou puškou. Trest ju podľa vedenia zoo nečaká, no samička môže rátať s elektrickým oplotením. Budeme hľadať technické riešenie, ako využiť napríklad systém elektrických ohradníkov, tak, aby sme jej zabránili v tom úniku znovu. Takina sa košickej zoo podarilo získať v piatok v rámci Európskeho záchranného programu z Helsinskej zoo. Je domovom súhorí a pláne azijského kontinentu. Jozef Demeter, televízia Naša.